dnešnom videu pôjde o to, že za každý jeden kill dám môjmu bratovi 25 korun. Takže ak v Skywarsoch vyzabíja všetkých 11, tak môže vyhrať až 280 korun. Ešte chcem poznamenať, že na túto challenge mal presne dve hry. To znamená, že miesto 280 korun mohol dokonca vyhrať 560 korun, čo je mega insane. Musím povedať, že až do konca videa to bolo napínavé, takže určite nezabudni dať like, odber a zvonček. A chceš aj ty byť v nejakom takomto videu, napíš mi dolu do komentáru tvoj Discord nick. To je všetko, poďme na video. Si vedľa mňa, ja ti to, okej. Okay. Tvojou úlohou je, že za každý kill dostaneš 25 korun, čo je v prepočte 1 euro. Ak sa ti bude dariť, hru ti zničím. Ak sa ti nebude dariť, nebudem ti hru zničiť. Ja mám zákaz ťa zabiť. Jasné, čo bude robiť celo, lebo pozerať sa na mňa, ak sa mi darí, ne? No ja budem zabíjať ostatných, keď sa tebe bude tak. Zabitého Steve'a, poď, zabitého Steve'a. Ja si ako pôjdu do stredu nový, že jo. Nemá kriečí, kto ide. Ale asi tebe zoberiem kill, lebo typek tu ide na mňa. I'm so sorry, man, but... Ja to musela urobiť. Kamo, ty si mŕtvý? Ty si nemal kill! Kamu, prečo? Ja som ho zabila, nejzhač! Ja mám 2 killy, ja už by som vyhral 50. Snaž sa, prosím ťa, fakt sa snaž. Ale možno ako zautočí na toto vedľa seba. Ne, ja sa budem kúkať na teba. Ja zautočím na teba, jak ty zautočí na ňu. Dobre, ja padnem do vojdu a budem ťa sledovať. Dobre, takže Xerox, kde si? Typek nejde proti tebe? Nejde, tak sa stavaj, pretože... On ťa chce zhodiť, pozor na to! Kamo, prečo ti radím? Okážite, chod do stredu, poď do stredu, máš tu čestu. Budem ti trochu pomáhať, pretože minulá hra sa ti nepodarila. Kamo, prosím, peš, rýchlo, utekaj, on ťa nestrelí cez ten mozák, keď tu bude stáť, on je princesná lady, tak áno. Tu máš čestu, poď, zober tú čestu, let's go. Ty... Mám lukbach, hrpeč! Tak môžeš vyzabíjať to, ale za sebou máš typka na strede. Poď, zabij ho, I trust you. Ale ja tu nemám nič, ako je, že to týka telepak. Dovedi, strieľa po tebe, dávaj pozor. Ty, čo, jak môžeš byť tak zlý? No poď teraz CPSka. Poď, už je tu, poď, zabíjaj ho, poď. Nem dobre. Poď, už je nahitovaný, on dostal hit. Má 19 HP, poď, ja ti verím, poď. Poď. Ty ho zabíješ, poď. Rýchlo, utíkaj. Rýchlo sa nahýluj, tam, alebo chod niekam, ne, lebo ten týpek. Kamo, koľko máš? Máš jeden kill? Ty si zarobil prvé euro? Ide za tebou, pozor, už je tu, rýchlo utekaj, no a teraz poď, a daj mu, a neskač pritom, ty jo, hlavne je tu, čo, druhý kill, poď, možno táto druhá hra je lepšia. Za sebou máš čestu, vidíš, aké tam máš veci, a kuchni na ten chestplate, proste, aké tam máš mega dobré veci, aj hore máš čestu. Protection 3, ale tento je slabé. On si tu zatiaľ zháňa veci. Máš potom ešte jednu hru, pretože prvá sa ti nepodarila a nemal si tam ani jeden kill, takže budeš mať moc možnosť si zahrať ďalšiu. Pozor na to. Pozor! Poď, rýchlo. A vetap, skúsi dvoj TV a áno, poď, hituj ho. On má menej, on má 12 HP. Skús ho nahitovať. Oh yes, poď. On má 10 HP, to zabiješ ho. Pozor. Aby ťa nezhodil, pozor. A už je za tebou je. Abo? Luk, máš luk? Nemáš luk? Nemám. On si dáva golden apple, on má golden apple. Ne, on má mega veľa. Pod na ostru, tam máš mega dobré veci. No však áno, v nej máš dobré veci, ja som ti povedal, chod na stred, ale ty si na to úplne vybodol. Dávaj pozor, strieľa lukom, dávaj na to pozor. Už sa zabiješ, poď, on má 15 zábe, poď, 13. Ty máš 20, máš perlu, využij to. Poď, on má 5 HP, ty to vyhráš, let's go! Kámo, ty si reálne
Počuva, dobre, takže spravíme to takto. Pretože reálne prvá hra sa ti podarila, a za to áno, a nedám ti druhú hru, a dám ti možnosť vyhrať len za vďaka tomu, že si dal teraz vin, tak ti dám plus 2 eura, čo je 50 korun. Takže bereš to. Poď sem. Za tebou som. Teraz nemáš už druhú hru, pretože už si mal. Ale toto, ale to máme vás nepočítala, ne? Počítala, pretože sa počítala. Nepočítala, to si povedal. Vyhral si... Kam, vieš, koľko je 5 eur na koruny? No, ja to tiež neviem, ale tu máte to proste na obrazovke. Ja, okay. To je stále ste 5 korun, ty. No to je mega veľa, ty si, počúva, ty si mega, ne, čo si? 125 korun, tak to môže hrať Minecraft? Tak ti to idem ako dať? Let's go. Že skilo, to som nikdy neval, kam. Tak toto bola moja legit najlepšia hra ever. What? Cože ty kokos. Teraz kúno lepšie hry, tak svoje.